Krásny deň, milí priatelia, my vás vítame s Tomím v našej obývačke v Bohorezorte a vítame vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu Vedomosť do Business, kde by sme sa chceli zamerať na jeden zásadný a kľúčový návyk wellbeingu. Vy viete, že sa venujeme coachingu, čo sa týka wellbeing životného štýlu a myslím si, že toto je absolútny základ, ktorý keď sa naučíte, tak urobíte prvý dôležitý krok k tomu, aby ste žili zdravší, šťastnější a spokojnější život. Ahojte, ahojte a my se dneska budeme věnovat tomu nejdůležitějšímu v průběhu celého dne a to je právě ránu a ranní rutině. Většina lidí, jak probíhá jejich ráno, aspoň teda co tak sleduju, je, že je to velmi uspěchaný čas dne, kdy je potřeba se rychle nachystat, vychystat rodinu, děti, stihnout spoustu věcí a vypadnout do práce nebo do školy. Jo. Z průzkumů dneska a studií lékařských vychází, že 1/3 populace evropský ani neraňajkuje, nesnídá, takže vynechává tuhletu důležitou část stravování a to se samozřejmě pak odzrkadluje na dalších věcech. To, co je běžná záležitost, je, že člověk ráno se budí, nemá energii, je rozlámaný, posouvá si budík neustále párkrát, prostě, aby ještě naspal 5, 10, 15 minut. Potom je ve stresu, nestíhá, vynechá ty raňajky nebo hodí do sebe něco úplně nevhodného, nějakou tyčinku, něco zpracovaného, zbytečně prostě ty makroživiny nejsou tak rozděleny, jak by měly. A samozřejmě v průběhu ještě toho uspěchaného rána na sebe nechá působit spoustu negativních informací, ať už ze sociálních sítí, nebo televize, nebo rádia a potom samozřejmě to umocní ještě v té dopravní zácpě, takže přijde absolutně vystresovaný, nevyživený do zaměstnání nebo k sobě do firmy, kde ještě dostane další nálož a takhle to jde den za dnem, od 9 do 5 a my právě dneska si chceme posvítit na tu ranní rutinu. Jak z toho ven? Chceme si posvietiť na rannú rutinu a chceli by sme vás inšpirovať, aby ste tú rannú rutinu zmenili, aby ste ju zmenili na ranné rituály, pretože ja keď počujem slovo rutina, tak ma napadne niečo, čo sa deje bez môjho pričinenia, čo sa deje na autopilota, čo sa deje tak nejak samo. A keď počujem slovo rituál, tak si predstavím niečo, čo má trošku taký punc slávnostnej energie, takej oslavy niečoho, vzácnosti niečoho a myslím si, že nie je nič dôležitejšie ako nové ráno. Ráno robí deň a za mňa osobne to ráno je ten najdôležitejší moment, pretože to, čo sa fakt deje v tej práci alebo v tej škole alebo v tej dopravnej zápche, tak to nemáme vždy pod kontrolou, nemáme to vždy vo svojich rukách na 100%. A ten život na nás nahádže, kade čo počas toho dňa. Ale to, čo sa deje ráno, tak to môžeme mať absolútne pod kontrolou. Rovnako ako môžeme mať pod kontrolou to, čo sa deje večer. A preto by sme vás chceli inšpirovať, aby ste premenili svoju rannú rutinu na svoje ranné rituály. A prosím vás, nehovorte mi výhovorku, že ale ja chodím do práce, ale ja nestíham, ale ja mám ráno málo času. Pretože to je, priatelia, naozaj len výhovorka. Tu si musíme naliať naozaj tej čistej vody, musíme si to povedať úprimne tak, ako to je, že každý jeden z nás sa môže rozhodnúť, ako to ráno strávi a aj keby to bolo iba 15 minút, ako hovoril Tomi, aj keby to bol len nejaký malý časový úsek, ktorý si ukradnete pre seba a naplníte ho bohatými rituálmi, bohatými krokmi pre vaše fyzické a psychické zdravie, tak aj tých 15 minút v tom vašom dni sa počítá a dokáže to urobiť obrovský rozdiel. Dobře, možná bychom mohli právě našim posluchačům nebo divákům, který hned napadla tato otázka, že já už teďko nestíhám a ještě bych do toho měl nějaký rituály, to nezvládnu. Mohli bychom jim možná poradit, jak z toho ven? Je to taká rada, ktorú skoro nikto nechce počuť, pretože keď chceme niečo získať, kamoši, tak potrebujeme aj niečo obetovať. A ten dnešný svet uponáhlaný, zameraný na
výkon zameraný na nejaké materiálno, na nejaký povrchný život, tak by chcel častokrát získavať bez toho, aby niečo obetoval. Niečo za nic. Hej, niečo za nic, ale a hrozne rýchlo, ale tak to vôbec nefunguje. A ak chcem získať ráno, ktoré má dobrý vibe, ak chcem získať ráno, ktoré je krásne, ktoré je naozaj rituálom toho začiatku nového dňa, toho nového života, do ktorého práve sa budíme, tak budeme musieť možno aj niečo obetovať a možno je to práve tých 15 minút spánku naviac, možno vám stačí ísť spať o 15 minút skôr. To jsem chtěl říct, že možná, že už to dobrý ráno začíná už večer. To znamená možná překontrolovat si, co děláš poslední 2 hodiny předtím, než jdeš spát. Koukáš dlouho do noci seriály nebo visíš dlouho do noci na sociálních sítích a neustále tě pohlcuje prostě další a další téma, další a další dopamínová injekce z tvýho mobilu nebo počítače. Možná, že by stačilo si říct, tak půjdu o půl hodiny dřív spát a tím pádem se můžu o půl hodiny nebo o 15 minut dřív zbudit a budu navíc ještě svěží. Môžete si tiež povedať, že veď o nič nejde, no tak pozerám Instagram pred spaním v posteli, pozerám Netflix, je to úplne v poriadku, ale priatelia, nie je to v poriadku, pretože náš cirkadiálny rytmus je nejak daný tisíce rokov, je daný prírodou a funguje v prepojení na svetlo. Takže ako náhle sa vonku zotmie, tak to naše telo by sa malo chystať na spánok a vôbec by nemalo byť ožarované žiadnym takýmto bielým alebo teda modrým svetlom, ktoré nám svieti do očí, a ak poviete výhovorku, že máte nejaký filter v telefóne nastavený, tak OK, ale zase tu máme nejakú dopamínovú produkciu, ktorá sa deje v našom mozgu, kedy nám ten mozog chrlí, alebo to telo nám chrlí ten dopamín na tých sociálnych sieťach, takže pred spaním by ste naozaj mali venovať čas len nejakým relaxačným činnostiam, čo v najideálnejšom prípade nepozerať Netflix, vôbec nečumeť do sociálnych sietí. Toto by som úplne škrkla z tej večernej rutiny. Aspoň 2 hodiny pred spaním, že? Hej, 2 hodiny pred spaním a uvedomiť si, že ten melatonín, ktorý potrebujeme na tú hlbokú, vysokú regeneráciu nášho tela, tak sa začína tvoriť už okolo 10. A ten najväčší pík, tú najväčšiu silu má okolo tej 11., 12., 1. A pokiaľ ideš spať o 12., o pol 1., tak si tú veľkú zásobu toho naozajstného regenerovania svojho tela už vyčerpala alebo vyčerpala. Čiže naozaj to ráno, to bola veľmi dobrá poznámka, že to ráno začína už večer a my sa tým večerným rituálom budeme venovať inokedy, ale dnes sa vrátime k tým ranným a ja by som začala takým tipom: zapíš si svoju rannú rutinu. Na schvál ešte hovorím slovo rutina. Zapíš si a premýšľaj nad tým, ako vyzerá tvoje ráno a ako sa pri tom cítiš. Ako sa cítiš, keď musíš hnať tie deti z postele, keď nestíhaš, keď prvá vec, ktorú potrebuješ urobiť, je pustiť kávovar a uverila si tomu, že bez kávy sa ani nepreberieš. Ak sa nepreberiem ráno bez kávy, tak to automaticky znamená, že niečo nie je v poriadku v tom mojom režime. V tom, ako tie moje jednotlivé aktivity večer a ráno sa dejú. Takže premýšľaj nad tým, čo ráno robíš a aké pocity ti to prináša. A premýšľaj aj nad tým, ako by si chcel alebo chcela, aby vyzeralo tvoje ráno. Aké by malo mať vibe, ako by si sa chcela alebo chcel cítiť počas toho rána, pretože to, ako sa cítiš ráno, si potom budeš prenášať do celého dňa. Nech to znie akokoľvek ako blbosť, ale je to tak, priatelia, že nesieme si so sebou tú energiu, tú vibráciu, ktorú sme si ráno nakumulovali počas tých mnohokrát pár minút. Niekedy stačí 5 minút stresu s deťmi, 5 minút nestíhania, 5 minút zápchy, niečo zabudnete, musíte sa vrátiť domov alebo čokoľvek. A už sa to v tomto duchu podprahovo, podvedome potom nesie ďalšie hodiny. Takže na ráne naozaj záleží na tom, ako to ráno naštartujete a či máte rannú rutinu priemerného človeka na tejto zemi alebo v tomto západnom svete, alebo či máte ranné rituály, ktoré rozhodujú o vibrácii vášho dňa. Výborně. Takže bychom začali už tím, co je součástí těch našich rituálů. Jedna z prvních věcí, které jsem si naučil, že dělám po probuzení, je, že projevuju vděčnost
V hlavě si promítnu věci, za které jsem vděčný za svoji manželku, za děti, za širší rodinu, za to, že jsme zdraví, za střechu nad hlavou a spoustu dalších věcí a tvoří mi to velmi dobrý pocit, protože člověk samozřejmě vždycky máte v životě věci, se kterými nejste spokojený, který vám nevyhovují, ale pokud budeme dávat pozornost tomu, co nemáme, co nám nevyhovuje, tak to bude akorát růst a bude v nás růst pocit nespokojenosti a nedostatečnosti. Pokud dáme naopak pozornost věcem, který jsme dosáhli, který máme, tak to budeme posilovat. Takže já ráno chci dát tu kotvu tomu, že jsem vděčný za to, co všechno mám a můžu vejít do toho dne s určitou dávkou pokory a spokojenosti. My s vami zdieľame, priatelia, veci, ktoré naozaj robíme. Nie sú to nejaké poučky ani múdrosti z kníh, ktoré by sme sa niekde dočítali a teraz vám to tu akože ofejkujeme a odovzdáme, ale budeme s vami zdieľať to, čo naozaj žijeme, to, čo naozaj robíme. Ja som si urobila poznámky, pretože ja som detailista a mám rada, keď mám niekde veci spísané, aby som na niečo nezabudla. Takže keď občas do tých papierov pozriem, tak je to len preto, aby som povedala to, čo chcem povedať. Ale sú to veci, ktoré sú z našej každodennej praxe. To mi začína ráno vďačnosťou. Ja začínam ráno vedomým úsmevom. Začínam ráno tým, že keď sa zobudím, tak sa usmejem pre seba. Usmejem sa k novému dňu, usmejem sa na svet. A úsmev je niečo také krásne, čo funguje oboma smermi. To je na ňom úplne úžasné, že ak sa nejak cítim, tak to môže produkovať ten produkt úsmev, ale zároveň je to aj opačne, že ak sa usmievam na fyzickej úrovni, tak automaticky spúšťam nejaké procesy v sebe. A u mňa ten úsmev ráno je niečo, čo vôbec nie je prirodzené. Je to úsmev, ktorý je vedomý. Ja sa vedomo každé ráno, keď sa zobudím, tak sa vedomo nastavím, že Daniela, usmievame sa, hodíme si jeden ranný úsmev, lebo si sa zobudila, je krásny deň. Ako zvonenie mám nastavenú pesničku, je to taká česká kapela, nepamätám teraz úplne presne, ale mám nastavené zvonenie, že život je krásny. Toto je prvá veta, ktorú počujem, keď vstávam, ktorá ma budí, je život je krásny a máš krídla, tak leď, cestu znáš naspamäť, to je úplne krásne, úplne bombastický vibe. A ja premýšľam nad tým, že mnoho ľudí vstáva na kamoš, ako vážne. Veď ten iPhone sa dá nastaviť. Sa mi chlupy postaviť. Vy si tam môžete dať obľúbenú pesničku. Môžete si tam dať niečo, čo vás správne navajbuje, nastaví. To mi má občas takú zvonkohru, ktorá ma extrémne uspáva. A to akože na to by som nevstala. Poznajte samých seba. A keď vás nezobudí nejaká pomalá pesnička od Eda Sheerana, tak si nastavte niečo, čo vás proste rozvibruje, čo vás z tej postele vykopne, čo vás prinúti si tak začať troška tancovať, vibovať, ale nevstávajte na tie príšerné budíky len zo zvyku. To je tá rutina, že vôbec nad tým nepremýšľam, hnusný budík, zvoní mi, ale to je váš prvý kontakt s vedomým životom. Pretože keď spíte, tak si ten život neuvedomujete a tá prvá sekunda vášho života, ktorý znova začína tým novým dňom je budík. Takže na ňom veľmi záleží. Čiže ja stávam krásnym budíkom s vedomým úsmevom a zásadná vec, ktorú by som povedala, kým sa posunieme teda ďalej, alebo respektíve poviem ja moje dve rutiny alebo rituály, ktoré robievam a potom dám slovo Tomimu, lebo toto on nerobieva, to robievam ja väčšinou, tak zásadná vec je nechytiť ten telefón do rúk. Iba na ten moment, že dobre vypnem to zvonenie. Pretože mnoho ľudí zaspáva so sociálnymi sieťami a budí sa so sociálnymi sieťami. A sú to prvé sekundy vášho života, keď ráno vstávate. A to sú vaše prvé sekundy. A vy tie vaše prvé sekundy dáte politikom, celebritám, influencerom, tragédiám, ktoré sa vo svete stali, vtipným memečkám, čomukoľvek a necháte, aby tá vaša myseľ sa rozutekala kade-tade, len nie, aby bola sústredená na vás. Čiže dávajte si veľký pozor na to. Ja mám návyk, že hodinu po zobudení neberiem telefón do ruky, mám ho proste niekde úplne preč
A doma máme zvyk, že telefón veľmi ani na stole nenechávame, pretože tam nepatrí a rozhodne nepatrí telefón do postele. Toto je niečo, čo je úplne pre nás sveté, že ak by ste mali namontovanú u nás doma kameru, tak nás neuvidíte ležať v posteli s telefónom. To by som musela mať chrípku a potrebujem sa nejak zabaviť, aby som len netrpela, tak možno vtedy. Ale nás dvoch neuvidíte v posteli tak, že by som ležala a mala telefón pred sebou nikdy. To naozaj. Já jsem tenhle rituál od tebe už koupil, takže se snažím aspoň tu půl hodinu na ten telefon vůbec nekoukat a určitě bych to chtěl do budoucna ještě prodloužit aspoň na hodinu. Takže to chápu, že je to velmi silná záležitost. Takže vstávam, usmievam sa, neberem do ruky telefón, poďakujem. V podstate tá vďačnosť je taký prvý rozhovor s Bohom. A ten rozhovor, ktorý by mal byť ráno, tak by mal byť s Bohom, s vami a s ľuďmi, ktorých najviac na svete ľúbite a ktorí sú zrejme vtedy blízko vás, ale nie so sociálnymi sieťami a nie s ostatnými. Ja k tomu, k úsmevu, k tej vďačnosti, k tomu rozhovoru s Bohom potom pridávam ešte upratovanie, pretože je taká veľká múdrosť, ktorá hovorí, že ak chcete zmeniť svet, tak začnite tým, že si ráno upracete posteľ. Takže ja vždy upratujem posteľ, lebo to je prvá úloha dňa, za ktorú sa môžem odmeniť a pochváliť, že som ju zvládla. A tá posteľ je takým symbolom v mnoho ohľadoch, pretože sa tam dejú veľakrát krásne deti, veci. Aj deti sa tam dejú. Krásne veci, lebo vaše telo regeneruje, alebo tam máte nejaké krásne chvíle so svojím partnerom. A tá posteľ je to miesto, kedy končím deň, nechávam tú minulosťou a začínam nový deň a ten nový deň si zaslúži upratanú posteľ. Druhá vec sú hygienické dôvody, že keď tú posteľ upracete, vyvetráte, tak tá posteľ môže preschnúť, nemnožia sa tam potom baktérie, plesne a tak ďalej. Čiže ja upracem posteľ a vyvetrám spáleň. To sú také dve zásadné veci, ktoré robím ešte predtým, než sa presúvam potom do tej miestnosti, kde sú aj ostatní ľudia. A pozriem do poznámok. Možná dám já teďkon, takže ty moje první kroky po projevení vděčnosti vedou do kuchyně, kde Asi do kúpeľne, nie? Inak, aby sme nezabudli, že áno, ideme do kúpeľne a umieme si tvár. Áno. A vycikáme sa, nie? To já si budu dát nejdřív vodu. Áno? Tak ja nie. Ja sa umiem a vycikám a potom až si idem dať vodu. Dobre. Takže tyhle věci řeším potom. Okay. Jo, samozřejmě hygiena. On stáva skôr než ja, takže ja neviem, že... Já to mám nastavený totiž tak, že stávám v podstatě bez budíku. Budík mám jenom jakoby pojistku, abych pomohl dětem se správně vychystat, ale jinak během mezi 5. a půl 6, respektive 5. a 6 hodinou se probudím sám od sebe. Jo, takže pak projdu vděčnosti, jdu si na pohár vody, jdu vyřešit tyhle ty hygienické záležitosti a jedna z těch prvních věcí, které dělám, je pohyb. Jo, to znamená teď v poslední době je to hlavně yoga, kdy se prostě člověk protáhne, jde o to hlavně poprotahovat krční páteř, chrbát, klouby, prostě všechny tyhle ty věci, které vlastně po té noci jsou neustále v jedné poloze, jsou stuhlí a chceme prostě do toho dne, aby to tělo bylo připravené na nějakou zátěž. Zase, když to vezmu třeba, když se podíváte na auto, pokud byste měli auto někde venku na mraze a potom do něj hned skočíte a dáte plný plyn, plný kotel, tak celý to auto, celý ten motor trpí. Je dobrý ho zahřát. Je dobrý ho prostě protočit, chvilku jet prostě na takový menší zátěž a potom, když už je zahřátej celý ten systém, tak mu můžeme naložit. Jo? Takže tam mě ta yoga v tomhletom obrovsky vyhovuje. Samozřejmě pro vás to může být něco jiného, může to být procházka, může to být nějaký běh, může to být posilovna, může to být silové cvičení, ale vždycky pamatujte na to, že prostě chrbát, páteř, klouby je potřeba prostě zahřát před jakoukoliv zátěží. Ja zase napríklad obdivujem ľudí, a teraz to myslím absolútne úprimne, klobúk dolu pred vami, ktorí sú schopní ráno sa zobudiť a ísť behať, alebo ísť do posilovne. To je už naozaj vysoký level sebadisciplíny a vysoký level toho, že máte tie rituály pevne vo svojich rukách.
pretože pre mnoho ľudí je fakt veľký problém nechytiť telefón do ruky a neotvoriť si Instagram a nie to sa ešte obliecť a ísť do tej zimy na nejaký polhodinový beh, takže klobúk dolu pred vami. Či už ten pohyb je menej aktívny a je to taký láskavý pohyb, ktorý vás prebudí, alebo je to pohyb, ktorý je takýto dynamickejší. Ty napríklad niekedy robívaš to, že aj otužuješ. Nie je to hneď po zobudení, samozrejme, ale je to hneď po mojom zobudení, lebo sa zobudím na to, že přátelé, tak tady mám minus 5 stupňov a ja žijem, ide dokade, ja ešte som v posteli. Takže aj to môže byť ráno, záleží na tom, aká ste energia, pretože ak ste ohňová energia, ak ste človek, ktorý má extrémne veľa energie aj počas dňa, tak tieto aktivity, ktoré vám tú energiu pomôžu regulovať, sú pre vás fantastické. Ak ste človek, ktorý je možno taká energia pomenšia, alebo ste v rámci ajurvédy, ja neviem, vátová energia, tak pre vás asi ranný beh by bol trošku nevyhovujúci. Pre vás bude lepšie niečo, čo vás prirodzene zahreje, nejaké naťahujúce cvičenie a tak ďalej. Ale ten pohyb ráno vždy je len dobrá vec, pretože pohyb je zase signál tela nášmu mozgu, ako sa chceme cítiť, ako sa máme cítiť. Dochází k rozproudění krve a samozřejmě ta okysličná krev se dostane do mozku, takže pokud cvičíte, ať už je to yoga nebo silový nebo nějaká procházka, tak vlastně uděláte dobře celému systému i hlavičce. My ideme vždy spať spolu, to 95%, 98% našich nocí je taký, že si spolu lahneme a spolu zaspávame. Spolu zaspávame v lyžičke, tomu my hovoríme. Ale väčšina našich rán je, že sa nebudíme spolu. Lebo my sme úplne iný typ, iná energia a každý to máme inak nastavené. Takže ty sa ráno zobudíš. Ja som skřivan, teda ideš sa napiť vody, ideš sa hýbať a urobíš hygienické veci. A ja sa ráno zobudím a prvá moja cesta je môjmu beauty rituálu, pretože ja mám tú starostlivosť o pleť zaradenú do ranných rituálov a vyčistím si pleť s mojou milovanou Artistry, použijem čistiacu penu, vymasírujem si tvár, použijem sérum, použijem hydratačnú minerálnu vodu a všetky proste tie moje úžasné produkty a potom taká voňavá prichádzam do obývačky. Pre mňa je toto veľmi dôležité ako pre ženu, že prichádzam do obývačky už krásne voňavá a naladená a s úsmevom. A keď dám Tomimu pusu, tak proste mám z toho taký dobrý pocit, že celá moja tvár už je taká, ako má byť, už je pripravená na nový deň. Takže ja to mám otočené tieto veci a robím to tak schválne. Nikdy by ma napríklad nenapadlo, že by som si sadla k stolu s neumytou tvárou, alebo to vôbec. To proste mám tie svoje rituály jasne nastavené. Ja niekedy cvičím ráno, niekedy nie. Niekedy idem aj ráno behať na jar v lete, keď je krásne počasie a to slnko ma vyťahne. Ale čo robím vždy je, že sa snažím, pokiaľ svieti slnko, alebo aj keď nesvieti, tak sa snažím vystaviť svoju tvár dennému svetlu. Tento návyk vychádza práve z nášho cirkadiánneho rytmu a mali by sme to urobiť do hodiny, najneskôr do hodiny po zobudení by mala prísť naša tvár do kontaktu s denným svetlom a nemala by tam byť žiadna prekážka. Takže nepočíta sa sklo v aute, nepočíta sa sklo doma pri okne. Mali by ste naozaj tú tvár vystrčiť von. Čiže vyjdem na balkón, alebo otvorím okno, jemne sa vykloním, alebo vybehnem do záhrady. A to je tá moja prvá pohybová aktivita na jar, v lete a na jeseň, že ja vždy ráno, no fakt pár minút po zobudení v papučkách prvá vec je, idem do záhrady. Idem pozdraviť záhradu, lebo je to taká, niekdy bosa, je to taká entita, ktorá tu s nami žije, je to kúsok zeme, ktorý sme dostali od Boha, alebo v tomto živote, aby sme ho spravovali a ja tú záhradu tak nejak idem pozdraviť. A tam zároveň vystavím tú tvár dennému svetlu. Je skvelé vystavovať oblasť tretieho oka, ale ten najzásadnejší, čiže oblasť medzi obočím, kde máme dôležité mozgové centrum, súvisiace aj s cirkadiánnym rytmom, ale dôležité je vystaviť v podstate zreničky slnečnému svetlu alebo dennému svetlu, pretože cez gangliové bunky sa dostáva do nášho mozgu
do centra nášho cirkadiálneho rytmu, tých našich biologických hodín, tak sa dostáva signál, že vstávame. Čiže to, že sa tvoje telo zobudí, ešte neznamená, že sa zobudí tvoj mozog, že sa zobudí celý tvoj systém. On sa zobudí v momente kontaktu s denným svetlom a tam sa dejú také krásne veci, pretože melatonín, ktorý sa vylúčoval v noci, sa tvorí zo serotonínu. A serotonín je hormón, ktorý sa tvorí už od rána, počas dňa a tvorí sa rôznymi aktivitami, ktoré nám pomáhajú, aby sme sa cítili dobre. Serotonín je v podstate hormón dobrej nálady alebo takého pocitu šťastia a well-beingu, by sa dalo povedať. A ak mám dostatok serotonínu, ktorý nakumulujem cez deň, tak potom môžem mať dostatok melatonínu na to, aby som sa vyspala. Veľakrát ľudia, ktorí majú problém so spánkom, tak ich problém naopak, problém v noci začína už počas dňa. Tým, že nerobia tie správne aktivity, nenaštartujú správne ráno a celým dňom sa im to nesie a potom samozrejme spia zle, potrebujú tabletky na spanie a my to všetko vieme hacknúť, keď pochopíme, ako tá naša biológia funguje, ako funguje to naše telo. A veľmi dôležitá je aminokyselina tryptofán, ktorú dokážeme príjmať iba stravou, nijak inak. Strávou? Strávou. Aby to nebolo nejak zle pochopeno. Keď mi zakažú toto video na YouTube, tak ti ďakujem, lebo to používame nejaké nevhodné slova. Takže túto aminokyselinu vieme iba potravou príjmať do nášho tela. Preto napríklad my sme aj veľkí nadšenci našich aminokyselín, XS amino, pretože aminokyseliny nie sú iba pre svalnáčov. Je to niečo, čo potrebujeme všetci, aby sme mali zdravú imunitu, zdravý nervový systém, zdravé telo, zdravé kĺby a tak ďalej. Je to doplnok alebo súčasť našej potravy, ktorá by sa dala nazvať, že je takým longevity boostrom, že ak chcem žiť dlhý a zdravý život, tak aminokyseliny sú úplným základom. A už ráno, keď vstávam, potrebujem tryptofán, aby som premieňala melatonín na serotonín a aby sa tam dial vlastne celý tento krásny proces. Čiže nie je to len tak, prečo by som mala výjsť von, ale má to celé aj nejaký racionálny, zdravý základ. Super. Já teda ještě rozšířím jednu věc, kterou dělám ráno, a to je, vždycky si pohlídám přísun nějakých pozitivních informací, takže chci strávit pár minut s nějakou kvalitní knížkou. Zase někdo může číst 5 minut, někdo 15, 20, 30, prostě podle toho, co vám dovolí vaše situace, ale i kdyby to byla 1 stránka, 2 stránky, je to stále lepší než scrollování na mobile a živení prostě mozku nějakýma senzacema, který tam někdo vyvěsí. Takže tohleto je věc, kterou dělám prostě pravidelně, každý den. Někdy se mi to podaří ještě předtím, než se probudí děti, někdy až se děti vychystají, tak přichází ten můj čas. Takže si napíšte, ak si robíte poznámky, tak si napíšte ranné stránky. Ranné stránky sú veľmi dôležité na nastavenie vášho mindsetu. A potom prichádzajú na rad raňajky, priatelia. A raňajky sú veľmi kontroverzná téma, mohli ste si to všimnúť na sociálnych sieťach. A my by sme vám radi sprostredkovali náš pohľad na raňajky. Nehovoríme k vám ako nejakí odborníci na výživu podľa VHO, nehovoríme k vám ani ako nejakí gastrolekári alebo niečo, hovoríme z našej osobnej skúsenosti a z našich dlhoročných vedomostí alebo vzdelávania, ktoré sme získali. Ja osobne si myslím, a platí to pre určitý typ ľudí, neplatí to úplne pre každého, že lepšie sú žiadne raňajky ako nezdravé. Vysvetlím aj prečo. Pretože pre obrovské množstvo ľudí fantastickým spôsobom funguje taký čiastočný fasting, že nechám to telo oddychnúť, nechám oddychnúť to trávenie a povedzme od nejakej 6. hodiny večer nejem, poslednú mám večeru, kvalitnú, proteínovú, výživnú a potom jem najbližšie možno o 10. niekto možno o 11. o pol 12. Toto môže fantasticky pre niekoho fungovať. A ak ste tento typ, ktorý sa bude cítiť dobre, že robí takýto čiastočný fasting a nepotrebujete nutne raňajky, tak je to pre vás v poriadku. Určite je lepšie žiadne raňajky, než raňajky nezdravé.
než raňajky, ktoré sú zložené len z nejakého čistého cukru, čiže zoberiem si obyčajný chleba, tento obyčajný chleba z obchodu zabalený v sáčku s chémiou, natriem nejakou úplne minimálnou vrstvou masla a kydnem na to mnoho džemu, alebo si dám k tomu croissant s čokoládou na raňajky, tak toto, priatelia, nie sú hodnotné raňajky. Sú to raňajky, ktoré vám spôsobia ten pík, vlastne to vyskočenie toho vášho krvného cukru a už celé to ráno sa z hľadiska vášho tela začalo úplne zle. Ja začínam ráno vždy s pohárom vody a teraz mám taký nový lifehack alebo biohack, že si vždy primiešam do toho poháru vody vlákninu, pretože vláknina nám pomáha regulovať krvný cukor po zobudení. Sú ľudia, ktorí majú ráno problém s krvným cukrom, súvisí to aj s večerou, to už by bolo zase na dlho, ale tí potrebujú ráno raňajkovať a pre nich je o to viac dôležité, to som inak ja, že ja potrebujem raňajkovať, pre mňa je o to viac dôležité správne naštartovať to trávenie. Takže ja si dávam vodu s vlákninou, aby som naštartovala správne žalúdok, čreva a zároveň, aby som regulovala tú hladinu cukru hneď po zobudení. A čo sa týka raňajok, tak my s Tomím uznávame dva typy raňajok. Uznávame raňajky, ktoré sú vysokoproteínové a ktoré sú zložené zo zdravých tukov. Takže ak raňajkujete vajíčka s avokádom každý jeden deň a vždy zoženiete krásne avokádo a každý deň do seba napracíte ráno 4 vajcia, tak vám veľmi gratulujem a určite je to z toho hľadiska bielkovín. Sú to fantastické raňajky, možno si k tomu dáte cottage a máte to tam úplne akože vybombené, čo sa týka proteínov. Uznávame vysokoproteínové raňajky, pretože proteín vás zasíti. Proteín sa podieľa na regenerácii organizmu, je to stavebná látka pre svaly, pre ďalšie funkcie v tele a proste úplne na všetko potrebujeme proteín, takže skvelé. Ale zároveň uznávame aj raňajky, ktoré sú zložené v takej ako keby že vyváženej forme, proteíny, tuky a zdravé sacharidy, pomalé sacharidy, ktoré sa postupne uvoľňujú a takisto vás nasýtia. Pomôžu vám, keď napríklad sa venujete nejakej mentálnej činnosti hneď z rána, máte hneď poradu alebo proste potrebujete pracovať s tou myslou, tak raňajky, ktoré majú kvalitné sacharidy, sú fantastickou voľbou. Čiže poďte sa snažiť o to, aby tie raňajky boli vyvážené alebo vysokoproteínové. Tam u těch sacharidových se můžeme bavit asi hodně o kaších s ovocem a dá se to velice dobře aditivovat zase nějakým proteinovým práškem, suplementem. Hej, čiže komplexné sacharidy, zdravé tuky a bielkoviny. Môžete si to na tom tanieri skontrolovať, že keď už sa budeme baviť teda napríklad o tom, že idem si dať nejaký ten chlebík, tak si skúsim dať chlebík, ktorý je celozrnný. Keď už si dávam celozrnný chlebík, tak môžem si k nemu ešte pridať kľudne nejaký vysokoproteínový kvalitný jogurt, napríklad grécky jogurt. Alebo si môžem pridať tvaroh. Alebo si môžem dať teda tie vajíčka, ak mám rada slané raňajky. Ale čo sa týka tých sladkých raňajok, tak my máme takú obľúbenú kašu, ktorú veľmi často raňajkujeme, mne veľmi vyhovujú sladké raňajky a tú kašu, to nie sú len vločky zaliaté vodou, lebo zase by výživári tu skákali, že to sú iba sacharidy. Ja nemám takú kašu. Ja si do tej kaše pridávam proteínový prášok, ja si tam pridávam semiačka, ja si tam pridávam peanut butter, ja si tam pridávam orechy, pridávam si tam kvalitné nejaké vysokovitaminové ovocie. Máme napríklad vždy v mrazáku, ako sa to volá, tie oranžové bobule, čo? Rakitník, ktorý je vysoko vitaminový, má tam obrovský obsah vitamínu C, čiže a dokonca si tam zvyknem dávať lyžičku masla kvalitného alebo gíčko, čiže ja tú kašu vybombím tak, že keď sa naraňajkujem, tak ja som naozaj hladná až o jednej. A cítim fantastický príliv energie, cítim, že to môjmu telu vyhovuje. A tým, že som podľa Ajurvedy váta, tak tieto sladké v úvodzovkách raňajky, teplé raňajky, kašové raňajky sú pre mňa úplne ideálne. To mi často raňajkuje vajíčka a ja často raňajkujem kaše, ale tá kaša je vyvážená. Má vyvážený pomer
Sú tam zdravé tuky, sú tam bielkoviny a sú tam tie zložité sacharidy, ktoré sa postupne uvoľňujú, tie komplexné sacharidy. Takže premýšľajte nad tými raňajkami, premýšľajte, čo raňajkujete a skúste si to vždy obohacovať o niečo. Že pridám k tomu nejaký proteín, pridám k tomu nejaké semiačka. My používame lán, používame konopné semiačka, používame chia semiačka, používame mak. Mak je super potravina, vysoko výživná, ktorá veľmi konkuruje chia semiačkám a je to lokálna super potravina. Takže toto my všetko vlastne pridávame do tej kaše, aby sme zvyšovali jej hodnotu pre naše telo. My máme to štěstí, že už přes 20 let spolupracujeme se značkou Nutrilite, což je vlastně největší světový výrobce výživových doplňků na přírodní bázi, za kterým stojí více jak 900 lékařů a vědců s nejvyšším dosáhnutým vzděláním. Takže vlastně už od toho samého rána, ať už je to ta vláknina, nebo je to ten all-plant protein, nebo jsou to třeba speciální výživové doplňky Double X, kde jsou multiminerály, multivitamíny a fytonutrienty, tak nás vlastně provází takováhle kvalita, protože si uvědomujeme, že prostě ať se člověk snaží sebe víc, tak opravdu dneska to ovoce, zelenina a ta strava, kterou člověk běžně přijímá, není úplně dostatečná z hlediska většinou i těchto mikroživin. Keď máme ráno športový deň, že máme nejakú športovú aktivitu, tak si nalačno zarábame aminokyseliny takmer v podstate každý deň. Čiže to som ešte zabudla, keď už sa bavíme o tých našich konkrétnych krokoch, ktoré my doma ráno robievame. A potom prichádza na rad káva. To je asi taký posledný tip z toho nášho rána. A tu je ten dôležitý moment, že tá káva by nemala byť po zobudení. Pretože ja potrebujem, aby sa to telo naštartovalo samé, nepotrebujem mu rovno pichnúť kofeínovú injekciu a veriť tomu, že inak sa nepreberiem. Keď to telo rozhýbem, keď ho nastavím slnku, keď ho nastavím pohybu, keď príjmem do tela nejakú kvalitnú, vyváženú raňajkovú formu, či už vysokoproteínovú alebo kvalitne s navolenými pomermi, tak potom prichádza ten moment, zhruba je to tak povedzme hodina, 2 hodiny po zobudení, kedy si dávam tú kávu. A tú kávu si už možno budete dávať v práci, pretože tá káva je niečo, čo môže naozaj byť obrovským rituálom. Môže to byť rituál vášho úspechu. Môžete si pri tej káve už otvoriť možno diár, možno aj na chvíľku tie sociálne siete, ak tam potrebujete niečo pracovné riešiť. Môžete ju zobrať so sebou na nejaký prvý meeting, tú kávu, alebo na nejaké stretnutie s nejakým vašim obľúbeným človekom. My máme ráno také porady, keďže pracujeme z domova, tak pri káve máme také pracovné porady skoro každé ráno, keď si prechádzame, čo nás bude čakať v našich projektoch, čomu sa budeme venovať a tak. Ja by som počiarkla, a zase musím, lebo hovoríme z nášho života, z našej skúsenosti, že je veľmi dôležité vyberať si kvalitnú kávu. Je veľmi dôležité premýšľať nad tým, akého zdroja tá káva je, aké má praženie, pretože tie vysoko pražené kávy, nechcem sa nikoho dotknúť, ale tak to proste je, tak tie vysoko pražené kávy nie sú výživou pre naše telo, sú skoro karcinogénom pomaly, pretože si zalievam niečo, čo je zhorené v podstate a potom si ľudia do toho musia dávať mlieko a cukor, pretože káva, ktorá je dobrá, tak do nej mlieko a cukor dať nemusíte. Čiže vyberajte si kvalitnú kávu. Určite nedoporučujem nesky alebo kávy, ktoré by boli nejak chemicky upravované na to, aby boli hrozne rýchle a také, neviem ani ako by som to nazvala, proste vysoko priemyselne spracované potraviny je niečo, čo do jedálnička človeka, ktorý žije well-being, nepatrí. Takže vyber si kávu, ktorá je kvalitná, ktorá je z kvalitných zdrojov, ktorá má správny štýl praženia a povíš tú kávu na rituál, povíš ju na niečo, čo si naozaj užiješ, čo súvisí s tvojim úspechom, s tvojim mindsetom, aby to nebolo len hodím tú kávu, aby som sa zobudila, ale aby to bolo vypijem tú kávu, lebo tá káva je symbolom môjho životného štýlu, je symbolom môjho úspechu, je symbolom toho, akej energii sa má môj deň odvíjať a dnes už vieme všetci, že káva, ktorá je kvalitná, ktorá je z kvalitných zdrojov a ktorá je správne upražená,
tak je vlastne super potravinou pre telo. Áno, máme tu nejaký návyk na kofeín, ale tak žije s tým ľudstvo už 1000 ročia a celkom to zvládame, takže chápem, aj to je fajn dať si pauzu od kávy, ale káva je veľmi prospešná potravina pre naše telo, ak je kvalitná. Takže tým my vlastne ako keby končíme ráno našim diárom a kávou a nejakým inšpiratívnym rozhovorom, ktorý spolu vedieme a potom už sa púšťame do pracovného dňa. Máme teď je sek. Není sek, hovor. Není sek, mám hovoriť, dobre. My ideme naživo. Všetko natáčame a žiadne opravovačky sa tu nedejú, takže... Dobre, já si myslím, že jsme asi tuto tému dali, tak jsme se s váma rozdělili o to, jak to naše ráno probíhá a opravdu vás chceme inspirovat k tomu, abyste si vzali papír, tužku, rozdělili to na půl, napsali tam, jak probíhá ta rutina aktuální a na druhou stranu si napsali, jaký rituály byste chtěli zařadit, aby možno některé věci úplně vyškrtnete, nebo to necháte tak, jak to je a jenom tam nějaké věci doplníte, ale zkuste si to a my vám budeme samozřejmě držet palce, aby to pomohlo k vaší spokojenosti, zdraví, štěstí a vědomějšímu prožívání života. Celkově my to nazýváme well-being, aby se vám prostě dobře žilo. A keď si toto spíšete, keď si napíšete, aký vibe má mať vaše ráno, či to bude ráno dynamické, plné energie, alebo to bude ráno pomalé, zmysluplné, tak keď si to spíšete, tak napíšte nám, pretože našim zámerom s Tomím je tvoriť zdravé, spokojné, vedomé, hodnotové komunity, v ktorých sa navzájom inšpirujeme, v ktorých navzájom zdieľame to, čo nám v živote funguje a pomáhame širšiemu okoliu, aby ten svoj život obohatili, posunuli viacej dopredu, aby naozaj žili zdravšie, šťastnejšie, spokojnejšie. Takže budeme radi za každú spätnú väzbu na tento podcast. Napíšte nám, ako ste to mali doteraz. Úplne kľudne, úprimne napíšte nám, ako by ste to chceli mať. Ako má vyzerať to vaše ideálne ráno. Môžete nám napísať, aké tipy sa vám páčili. Možno máte nejaké tipy naviac, ktoré robíte. Možno to je meditácia, možno to je červený panel, možno to je kopa iných vecí, ktoré sa ešte dajú ráno robiť. Tak nám napíšte, čo robievate vy, preto aby to vaše ráno bolo tým štartérom toho krásneho dňa. A my vám ďakujeme za pozornosť. Loučíme se, nech se vám darí. Ahoj. Ahoj.